zaplecze. Chodź na parking, przejdziemy przez zaplecze. Będę brał cię, wał cię. My sa celý život poznáme vlastne od škôlky. Ne? Tak nejak, no. Starí kamoši proste. Kúpili sme si gramce, skúšali sme u mňa v pivnici, že jo. Chceli sme byť vlastne DJ. Nikdy sme neplánovali byť ako hip-hopová kapela, ale to nejak prišlo samo. Cez Wreckage of Humanity chlapcov v Zlatých Moravciach, ktorí tancovali a začínali rapovať po slovensky, tak sa to nejak pretransformovalo do trosiek a vydržalo to dosť. No. Track To sme mi objavil na Zvukoch ulice, a čo vlastne bola kazeta, ktorú vydal David z Osenca, a tú kazetu počuli aj ľudia zo Sony, Elek, ktorý vlastne bol na Sony na Slovensku, a Aaron, ktorý bol Sony v Prahe, a zavolal nám vlastne Elek, že na základe tej skladby boli sme vlastne kapela, ktorá vôbec nemala žiadne koncerty, žiadnu nejakú históriu, mala proste iba tú jednu skladbu. A na základe tej jednej skladby nám zavolali, že by chceli, aby sme natočili nejaké demo pre nich, ale v podstate už dopredu vedeli, že by nás chceli vydať. Proste tá skladba ich tak dostala, že na základe tej jednej skladby sa rozhodli, že spravia s nami album. Tak nevedeli to ešte, oni nás zavolali na test do Prahy, že či sme schopní aj ďalšie skladby dať dokopy. Tak sme boli nahrať demo v Prahe a potom to bolo nejaké 5 skladbové demo alebo 7. To bol základ albumu a potom sme to išli asi o mesiac alebo o 2, o 3 dokončiť do Prahy, do toho istého štúdia a dali sme to dokopy a vyšlo to. Bol to taký malý zázrak, lebo fakt my sme boli chalani z Moraviec, ktorí si niekde u veca v pivnici mali rozložené gramce a s tým sme sa bavili a zrazu mi zavolal chalan z labelu zo Sony Music, jedného proste z 5 major labelov, že chcú vydať náš album. Tak bolo to vlastne v 97. V lete sme nahrávali to demo. Tam bolo možno zaujímavé to, že to demo sme nahrali na kazety, vtedy ešte fungovali kazety a tie kazety sa rozdali po Prahe a vlastne takým spôsobom, že si to ľudia kopírovali, jeden to dal druhému a proste tento zase nahral niekomu inému, sa to proste rozšírilo po tej Prahe a ako... Ľudia si ponapalovali tie kazety a... Ponapalovali. Tak sme sa akože stali známym, že sme ešte v podstate nič nemali vonku a ľudia už vedeli o troskách, nevedeli ani názvy tých skladieb, lebo bolo to nahratých na kazetách, čo v Sony Music boli promo kazety a my sme to vlastne vymazali a nahrali sme tam naše veci a porozdávalo sa to takým fakt spôsobom takého, neviem, jak to nazvať, street marketingu sa to dostalo von. To bola doba, keď boli www, Kolča a Penery. Vlastne ale ja som o českej scéne, ani ty si netušili sme nič vôbec. Ale sme sa s nimi spoznávali, lebo sme začali chodiť do Prahy, tam sme nahrávali a sme sa s nimi zoznamovali a vlastne s nimi sme potom, keď už vyšiel album, tak s nimi sme hrávali prvé koncerty vlastne. Chalani z Terrorist robili koncerty a vtedy nás oni zavolali hrať a hrali sme na tých legendárnych mejdanoch na Ladronke alebo na takom statku. Ale o českej scéne som nevedel vtedy nič, ani PSH, nejaké to slávne staré demo som nepoznal. Ale tak postupne sme sa s tým začali zoznamovať. V tej dobe, keď to začínalo, tak to bolo totálne čisté, že proste každý to robil zo srdca, ešte nikto nevedel, jak sa to má robiť, nikto nevedel, ako funguje nejaký biznis v tom, ako sa z toho dajú zarobiť peniaze, hrali sme úplne za smiešné peniaze, častokrát sa stalo, že vlastne sme ešte my ako keby zo svojich prachov doplatili, niekde sme išli hrať koncert, proste dokonca náš prvý koncert na Slovensku nám doteraz nikto nezaplatil a ktorý? Takéto v Dune, tam nás ešte dokonca... Ne, tam na Vyselo, ty koko, no. Tam. Doteraz tam nás skinheadi naháňali pred klubom a vtedy to bolo také, že tam bola totálna úprimnosť v tom, že každý to robil
iba preto, že miloval hip-hop a chcel ho robiť a toho naplňal, neboli za tým žiadne nejaké bočné úmysly. Písal som to vlastne v podstate ja celé. Veľa ľudí si myslelo, že ktorý je midi a ktorý je vec a kedy rapuje midi a kedy vec. To bolo také celé dosť neobjasnené a tak to vždycky bolo a tak to bolo rozdelené. To bol tiež dôvod, že proste vec písal texty a v rape repovať cudzie texty je nezmysel a ja som to ani nechcel potom robiť, že repovať jeho texty. Ako není to úplný nezmysel, ale bolo to zabehnuté. Ja som bol skôr niečo proste jak hype man alebo niečo také v tomto zmysle, že aj väčšina tej tvorby absolútna bola na vecovi, takže aj za to z toho proste potom vzniklo, že bol proste vec, že zaviedol si novú značku a bolo proste každému jasné, že za tým je on. Ja som sa niekedy v roku 2000 rozhodol, že sa odsťahujem do Prahy, že nechcem už byť v Zlatých Moravciach a vlastne veci potom kúpil sampler a začal robiť veci proste sám, svoje veci proste, za ktorými si on mohol stať. Ja som to už nijak neovplyvňoval. Proste. To bol vývoj, proste to prišiel bod zlomu a zmena. My sme sa nijak nerozišli, že v zlom, ale tak normálne... Nie. My sme tú éru uzavreli, bavili sme sa o tom, spravili sme posledný koncert, myslím, že na Pohode 2002 sme hrali svoj posledný koncert, uzavreli sme to a proste vec ide teraz solo a ja robím promotéra, robím koncerty, festival. Tak to je a už v podstate ako veľakrát nás nahovárali ešte na nejaké koncerty a niečo, ale proste my sme to uzavreli a tým to pre nás skončilo proste.